Pred svojimi narodeninami upozornil Kevin Berling z Kentucky svojho zamestnávateľa, aby mu vo firme v žiadnom prípade neusporiadal oslavu. Odôvodnil to tým, že by mu party mohla vyvolať nepríjemné spomienky z detstva, či dokonca privodiť panický atak. Šéf však jeho prosbu ignoroval a oslavu usporiadal. Berling dostal záchvat úzkosti a pred bujarým veselím svojich kolegov utiekol do auta. Kolegovia mu potom vyčítali, že im pokazil radosť a správa sa ako malé decko. Berling z toho dostal ďalší panický atak a na 2 dni sa dal vypísať. No samozrejme, že ho spoločnosť vyhodila. Berling potom svoju firmu zažaloval za diskrimináciu kvôli duševnej poruche a vysúdil odškodné $450,000. Slušne. Obok dole. Ale toto slušné. Sa môže stať len v USA, v Spojených štátoch. Toto by sa počujete na Slovensku, že nikdy nemohlo stať. Ale nikdy. Lebo len si to zoberte, hej, že hneď úvodná vec. Žiadny šéf na Slovensku by vám nikdy nespravil narodeniny novú oslavu. To akože tu, jak sedíme, vieme, že to sa nemôže stať. Keby aj spravil, tak vieme, jak sa u nás oslavuje. Tam by sa všetci tak nadrbali, že nie on, ale všetci by sa museli... A oslavenec by im vôbec nechýbal. No, ale museli by sa nie, že na 2 dni, ale na týždeň všetci vypísať. A keby aj potom to vás vyhodili... tak na súde, nie že vy súdite odškodné, ale také súdne trovy by ste platili, že ten atak panicky bol posledné, čo vás trápilo, lebo by ste ležali po druhom infarkte v nemocnici. Ale to máš pravdu. No, môže sa stať, samozrejme, že kvôli oslavám sa niekto dostane na psychiatriu alebo ochorie. Jednoducho stáva sa to, len taký človek, ktorý sa nechce dostať po oslavách na psychiatriu, by mal byť odvážny. Každý odvážny človek nakoniec sa tomuto vyhne. Čítala som dosť dávno knihu jedného autobiografickú jedného slovenského spisovateľa, ktorý napísal takú knihu a bol tam odstavec, že za slovenského štátu išiel s delegáciou na narodeniny Adolfa Hitlera, bol ich tam oslavovať. A bol natoľko odvážny, že tam napísal: keby som tak mal v ruke granát, Bohu prisahám, ho po ňom hodím. No nemal, nehodil.